OK? Nevadí. Včera som to prehnal. Bolo ale fakt výborný obed. No, ale musíme ísť po toho chlapca. Ako sa vlastne volá? Myslíš, že Ja to bude to pohode? neviem. Jano Myslíš, a že je Hagrid pre mu vás vymýšľa dôležité? priezvisko. No, dúfam, že to dneska nepokazí. Dumbledore, a čo si vymyslel? Profesor Dumbledore. Profesor McGonagall. Neočakávaný príchod. Máš pre ňo priezvisko? Jasné, že áno, je to frajer. Je síce malý, ale spínka. Pozri, keď spí a lieta, tak je to v pohode. Tak je celý obsraný. Nechajte ho radšej, je spínka. Dumate ho. Ostarajte sa ho poriadne. Bude mi chýbať. Búc. Myslíš, že toto bude pre neho v pohode? Myslíš, že bude dobre tak nechovať s ľuďmi? Ja budem pozrieť celý deň. No a tak to je, že s týmito McGonagallsmi to bude otrasné. No super, to je úplne rodina, úplne zlé. Toto nebude dobré. Bude známy v celom svete. Nevieme ani meno, ale vlastne už vieme. Je to Jano Jebo. Cigáni sa o neho dobre postarajú. Však si sa neposral. Ja to vidím na tebe, ten tvár. Ja ťa poznám. Veľa šťastia, vy osraní cigáni. Jano Jebo. To si. Hagrid. Takto mi skáče každý večer. No dobre. No ináč, také, že Harry Potter. Kade máme vedieť, kto je Hagrid? Ja? No, tak to musí veľa detí toho. Teraz sú veľké Vianoce budú. Kedy sme sa videli prvýkrát? Naposledy. A kedy je... Nikdy som nevidel, že sa budem rozprávať s veľkým chlpatým dedom. To teraz veľa, vieš, no. A kde sú moji rodičia? No, to by si chcel vedieť. Prečo si mi to nepovedal nikdy? Vieš, o nich sa nikto nehovorí. Taký jeden muž, v čiernom. Musíš ho poznať. Vrah bol čierny? Je to zlý človek. Žil niekedy v Hogwarde, no, v Brusnicách. Brusnici sú čo? Taký veľký rade sa budeš učiť, mladí. Takže som kúzelník. No, dá sa povedať, že áno. Späť k tým rodičom. No, Kde sú? za teba, kde sú ty? Pozeraj sa pred seba. Toto nejde. V tú noc sa prikradol jeden muž. Otvoril bránku a išiel po cigánskej záhrade. Otvoril dvere. Zrazu bolo svetlo a dvere sa otvorili. Vošiel Duka. Videl mamu. Ja? Voldemort ma chcel zabiť? Áno, bohužiaľ, áno. Tú noc to bolo presne do hlavy ťa strelil. Malé aimbot. Strašil sa ťa zabiť, ale nepodarilo sa. Čo je aimbot? Keď ťa strelí do hlavy, tak sa to odrazí. Čo? Neprídi to, že ani si nezomrel. Tak čo chceš? Sa to odrazilo. Máš tam od toho teraz jazvu. Ale stále tu medzi nami bude. Cítim to. No, inak, ako sa máš? Musíme kúpiť nejaké pomocky do školy. Vieš o tom? Ja nechcem do školy. Budeš slávny v škole, neboj. To zvládneš to. Tvoje meno bude slávne. A Neboj. bude mať nejaký prúdik? Hýte, no, poradne sa to chyť. No, poradne obchyť. To je jasné, čo? Počkaj, čo sa tu deje? Blikajú svetla. Zajímavé. To som ešte nevidel. Čo ste nevidel? No. Ale ja chcem vedieť. No, radšej ti to zoberiem. Počkaj, ideme sa pozrieť na niečo iné, pán Jebo.
No, takže je to prútik z Fénixa, jasné, takže dávajte na to pozor. Kľudne mi tykajte. A pero Som Jano Jebo. A pero z cigáda. Musíte to pochopiť, je to vzácna vec. Je cigánov veľa, ale veľkých je málo. Takže treba na to dávať pozor. A keď je boj proti niektomu inému, skúšajte sa poraj zamerať na ňoho. Haló, môžeš niečo pýtať? Môžeš to zadnúť, lebo furt si sa obtriť, ale nemôžem, takže môžem? Áno, samozrejme. Aj, ďakujem. Počuj, ináč ja som Vlado. Vlado Ja Vazla. som Jano Jebo. Jano! To si ty, je to pravda? Ty si, takže teba trafil do hlavy hembotom. Nie, Voldemort. nie, úprimne som spadal na železo, keď som bol malý a cigáni ma kradli. Prepáčte, nevideli ste tu takú žabu? Nie. Fakt, lebo ja rada mám žaby. Tak ti to ukážem. Ale kamera, zabereme! Uá! Čo robí ten debil? Aká lomaka žabra! Však tam je krysac, ja chcem žabu. Ja chcem žabu, ne krysu. Rozumieš mi? No dobre, tak ja si vykúzlim novú žabu. Pozeraj. Žaba, kukalaka. Jej. Vidíš, ja som ti to vravela. Ty si Jano Jebo, teba poznám. Ty si, keď si bol cigán, spadol. A ty? Ja som Vlado. Vítajte v Brusniciach. Toto je prvý moment, ako vidíte Brusnice. Neuveriteľné, ale ste tu. Posaďte sa potom, jasné? Bude vás kryť moja duša. Nebojte sa. Môžeme ich to Gryffindor, Hufflepuff, Paperúf a Slytherin. Dobre, za chvíľku tam budete. OK. Pozerajte na svoje rodiny. No, a nebudete získavať pointy, body. Viete, po anglicky to nevadí. No, a tak. Ahojte, vítam vás v Brusniciach. Neočakávane máme tu radi brusnice, ale tento rok budeme mať nového špeciálneho hosta. A to je Jano Jebo. Neviem síce prečo, ale keď sa Jano narodil, tak ho náš školník Fius klepol železom po hlave. A má tam jazvu. Takže vítaj, Jano Jebo. Veľmi sa ťa tu budeme vážiť. A teraz všetci do posteli. No, prvý deň budeme sa zaujímať o vlkolokoch. Ale to teraz nebudem riešiť, jasné, no. Takže budeme si učiť. V podstate dneska máme také ešte voľné, niečo také, takže také veci to budeme riešiť a hej, ty čo nám pozrieš? No, ja viem, vysvetlí taký príbeh, jasné. No, ty pozeraj sa tak na mňa. No, z tento slabdíšku Batmana som stretol, no, ale to bol väčší problém. A zrazu listil, že to bola mníška. Ale tebe bude raz veľa. Vieš, kde skončíš? Tu v cigánoch. Vieš, slávny cigán. Chlapče. Ja už som bol cigán. Ale už nie som. A nebudem počúvať takého debila. Nikdy. Jebo, čo robíš? Jebo! Áno? Filuč nás skoro chytil. No, skoro nás chytil, fakt. Zase. Skoro ma jebol zase železom po hlave. Snúm. Mňam, ja som vlastne pes. Plačte! Plačte! Toto nemôžeme tolerovať. Ja toto nemôžem. Ako sa nám to mohlo stať? Toto nemôžeme už. Toto sú To je vaša chyba, iba vaša. Iba To vaša. je moja chyba. Ja som nič nerobil. Toto nie je To možné. je iba vaša. Počuli ste tam tiež toho Snoop Doga? Áno, ja bola to úplne dávno. Ale prečo? Je to tvoja chyba, Vlado. Moja chyba. Vladu, Vlado, je to tvoja chyba.